grillované šampióny sú taká topka. Už mi. Tak keby nahral ten oný úsek, niekto teraz sa ja pustil. Hej, snelo to tak, jak z reklamy, vieš? Bez scrolle reelska, Hej. zrazu densík. Keď som bol mŕtvý, som si Kup museli si zobrať airfryer. ďalšie. Ty si frajer. Nandike, ja ti pozrám asi tú nulu, pozeraj si dole, jak si. A jak vystrelím, tak mi vieš čo. Bomba byla před jménem teďka. A odběhal, neflaší to. Jebanc. Ne, běží sem? Ne. Běží nahoru. Pečko tupuje. Aj Trojka prošla. Nice, to prošla. Je trojka. Trojka má nice. No, tak poďme za fialovým, máme na B. Zabije short. Nie, zabije. Tak, to bolo, Nice one. to bolo spicy. Ho, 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 ho. OK. No, kde je last? Našiel ho? Nice! Holy shit. Ježi. Nie, že sa Ani poštíš. viac netreba. Kvôli to, lebo treba tykať. Má buff. Kvôli tomu tak poskakoval. Tell me why. It's nothing but a Netrafí. heartbreak. Tell Tell me me why. why. It's nothing but a mistake. Tell me why. Fuck, loser. Aha. How much you Je tuto. say? Flashiem pre teba. Ne, long ušol. Dobrý flash a ide ďalej. Ale nedostal flash čuklaný. Cíkov hlas. Neviem, či to nedáme žiadať. Že vys... Ako, mňa to zaskočilo, keď som to prvýkrát akože poď. Pomoc! Prim. Jak ti má pomôcť? Povedz mi, kade mám ísť na mínu, zabijem to. Neviem ti pomôcť. Povedz mi, kade mám ísť na mínu. Ja ťa nerozumiem. Mínu chcem. Mínu. Ale tým, že si pohodový, tak hádam to zvládneš. Si mŕtvý? Som. Idem sa pozrieť, či Fringe je. Pozri. Frim, žiješ? Frim. Áno, žijem. Dobre. Neopustil som ťa. Odchádzam. Frim, žiješ stále? Á! Robím to pre Frima. Frim, toto je pre teba. Žiješ! Kokot. Kámo, to si ma potešil. Uľavilo sa mi. Pojebal som ho. Dobre, už tam nejdeme. Tak modrý je zlý. Ty pičo. Nedostal si fall damage? Nie, achievement som dostal. Aký? Rare. Nie, zomrem. Neviem kam. No. Mŕtvy som. Tak to som ešte nevidel. Jaj! Dobre. Dobre. Kde? Žijem. Kde je tasáž? Mám medky. Zdvihni ho. Aha. Jaj, horím, či letím, či čo to je. Ukradli ho. Zobral pavúk. Čo? Hore je. Frim. Normálne, zostu ti jazyku, zobrali sa No. pred miečami hore do hora. Gujú si nový trasáž. Dobre. Mína. Rovno na ňu skočí proste. Začuj nevidel. Na. To nebolo pozvanie, Frim, že? Mína. Videl som ju. Kokot. A bude fúkať a jebne nás. To nie je môj problém. Mobil som si na nej. Pavúk ťa bere! Bere ma pavúk. Padneš! Nie. To je v piči toto, počúvaj. Chyť ho! Ešte dole. Neviem, nejde to. Dobre, máš ho. Mám ho.
Čo teraz? Nevieme ho nejako Mám oživiť? medkit, daj mi. Daj mu. Pavúko skoro Máme. išlo po tebe znova. Potom aj tam je pavúk, hej. Jo. Ja mám tiež jedna. Dal si mu to? Ja som to dal sebe, Ty si god. ja som debil. Ja som to dal Počkaj, to je ďalšia čestka, možno tam bude niečo. My nedáme, ale hádam pohľad. Ide za nami, kurva. Jo, rýchlo on ide. Kde je? Mizol. Poďte naspäť, hodím vám lano. Dobrý. Máme batóriu. Tak ty musíš chodiť prvý. Kúka, Ten veci. trifrager. Nie. Fúka! Dobre, žijem. Ale bolo to. Dám fotku stromu, odkedy Nemáš niečo na jedenie, ten sík? Nie, pozriem sa, ale... Nie, že seba Tak, ale nakrmiš. Ja som sa chcel Som honeycomb, ale ako... Neviem, či ja môže to celkom až sami. Neviem, či ti to môže. 10% zdvihni ma, ty šašo, nepozeraj sa na mňa! Jak si dal tak, ale dal si mi otázku, tu máš. Neviem, či ti to môžem dať. Opustili ste ma, bol som pod vami nejak 10-15 metrov. Ty si nás opustil! To ma mrzí. Však padol som počkaj, a vlastne instantne ty ste si odišli padol. odo mňa. Vyslova som padol a odišli ste. Je to pravda. Som vlastne videl dole. Povedal si, že si ok. No, šmykol som sa dole, no. Áno. Ja... Bol som 3 spody pod vami. Pozri, Peňa. Dvakrát fúkol som sa musel schovať a už ste neboli ani dosahu. Kurča. Zjedz ma. To by bolo aj... Fúka. Dovidenia. Ideš? Ideš? Idem. Pozor na pavúka! Á, Do pekla! Andy! Aj, kurva. No, Nežijem. žije? Mám zabradený doma. Bola. A nevidím ju tu teraz. Jaj, do pekla horím! Či čo robím? Horí! To je riti. Pozor, nechod tam radšej. Chod na Andy, pozitívne myšlienky, nezabúdaj. Na pozrieť sa ešte na foty, hej? Čože sekol normálne, A jo, jak sa si vymenili. Sa mi ľúbi, teraz hráme jak independent team. Som skapal. O ja. Ricardo, can you hear me?